toto si nemůžu nechat odpustit, nenafilmovat. Je to ze Slovenska. Z bývalého Československa. Úrad verejného zdravotníctva porušil zákon pri vydávaní opatrení na zamedzenie šírenia ochorenia COVID-19 spôsobeného koronavírusom. Ale s prihliadnutím na aktuálnu situáciu považuje prokuratúra Slovenskej republiky zachovanie účinnosti prijatých opatrení UVZ aj napriek zistenému porušeniu zákona nielen vo verejnom záujme, ale prioritne, čiže prioritne nadradené nad verejný záujem, za nevyhnutné a opodstatnené. Čiže oni napríklad tvrdia v tomto vyjadrení, že opodstatnené dvojmetrové rozostupy sú opodstatnenejšie ako napríklad trojmetrové rozostupy. Áno, alebo rúška, ktoré sa šijú doma, sú opodstatnenejšie ako tie, ktoré splňajú aspoň nejaké kritéria na... Myslím si, že to stačí k tomu. A my teraz ideme schvaľovať covidové amnestie. Ja som veľmi rád, že prezident sa pridal na stranu práva a spravodlivosti. A ak schválime covidové amnestie, bude to znamenať toto. Vy, čo ste nedodržiavali výhlášku, ktorý ste spáchali trestný čin alebo priestupok, my vám ten čin odpúšťame. A vy, ktorí ste nespáchali priestupok, vy sa nebojte, vy ste poslúchali. Čiže vy, ktorí ste ho spáchali, hoc bol nezákonný, my vám ho odpúšťame. Príde vám toto? No, to je machiavelizmus a sprostota a hnusoba. A toto říká generální prokurátor Slovenska. Myslím, že to je nějaký Žilinka, takový sympatický pán. No já to pustím ještě znovu. To fér a normálne. Sa tu naťahujeme dookola s niektorými zdanlivo drobnosťami, ktoré majú zásadný charakter potom pre ďalšiu obhajobu, že súdy, prokuratúra koná v prospech občana. Toto je spochybnenie úplne všetko. Ak niekto vie, že sa porušil zákon, ale nehajme to tak aj tichučko, buďme tichučko, lebo si to vyžaduje situácia, o ktorej vlastne nevieme, či sa dá robiť inak, lebo sa nepýtali, že sa dá robiť inak, tak jednoducho budeme toto akceptovať do dnešného dňa. Za ďalšie, žiadam ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka, aby jasne informoval verejnosť v krátkom čase o tom, čo sa udialo so zdravotnými dátami a údajmi, ktoré na príkaz UVZ boli vymazané. No, toto já okopíruju adresu, je to velice zajímavé a doporučuju každému sledovat ty Slováky, protože jsou to věci zásadní, jak se stát řídí nebo neřídí a v prospěch koho především. V prospěch koho především. Tak no, je to moje povinnost důchodcovská. Pořád je to, dokud dýchám, nutné, abych to dělal.